Polpod. Podcast na témy, o ktorých by ste mali vedieť. Všeobecný lekár dr. Peter Lipták na ľudovom proteste v Košiciach vyzval lekárov a aj ich pacientov, aby sa obracali s otázkami ohľadne COVID-19 na svojich všeobecných lekárov. Vyzývam všetkých všeobecných lekárov a pacientov, aby sa spájali v ambulanciách. Obracajte sa so všetkými svojimi problémami na svojich všeobecných lekárov, aj s týmito problémami. A spájajte sa s nimi, hľadajme spoločné riešenie. Ľudí takisto vyzval, aby si od svojich všeobecných lekárov žiadali potvrdenie o výnimke nosenia rúšok, pokiaľ ľuďom spôsobuje nosenie rúšok zdravotné problémy. Požiadajte svojich lekárov, aby vám vystavili potvrdenie o tom, že nemôžete nosiť rúška. Nič nám to nezakazuje. Takže požiadajte, tí, čo máte akékoľvek zdravotné problémy z nosenia rúšok, požiadajte svojho všeobecného lekára o to, aby vám vystavil potvrdenie, že zo zdravotných dôvodov nemôžete nosiť rúška. Mimovládna organizácia Transparency International vyzvala premiéra Matoviča, aby odhalil majetok svojej manželky. Premiér odkázal, že do toho nikoho nič nie je. Transparency svoj záujem o zverejnenie priznania zdôvodňuje tak, že politikom sa prihliada na prsty všetkým, a to bez rozdielu. Kauza investície manželky Igora Matoviča do súkromnej spoločnosti je v týchto dňoch horúcou témou. Premiér už mal dokonca aj 2 briefingy k tejto téme, pričom prizvukoval, že do riadne zdanených peňazí Pavlíny Matovičovej nikoho nič nie je. Mimovládka Transparency International má však iný názor. Neziskovka pripomína, že takto by nemal reagovať politik, ktorý chce krajinu posunúť v transparentnosti dopredu. Na svojom Facebooku píšu: Toto nie je reakcia hodná politika, ktorý chce posunúť krajinu k vyššej transparentnosti a bojovať s korupciou. Premiér má ako blízka osoba nepochybne silný osobný záujem na ochrane majetku svojej manželky a tým aj svojich detí. Nás občanov to zaujíma tiež, podobne ako keď aj pri iných politikoch skúmame, či sa náhodou pri výkone funkcie neobohatili, píše na Facebooku Transparency International. Nehnuteľný majetok Matovič v majetkovom priznaní neuviedol a dodal v ňom, že majú s manželkou zrušené bezpodielové vlastníctvo. Ďalej na Facebooku píšu: Premiér má ako blízka osoba nepochybne silný osobný záujem na ochrane majetku svojej manželky a tým aj svojich detí. Nás občanov to zaujíma tiež, podobne ako keď aj pri iných politikoch skúmame, či sa náhodou pri výkone funkcie neobohatili. Keďže Igor Matovič prepísal celý svoj majetok ešte pred vstupom do politiky na manželku a papierovo takmer nič nevlastní, je legitímne sa pýtať na majetky jemu najbližšej osoby, teda manželky, pokračuje neziskovka. Ďalej píšu: Odporúčame preto predsedovi vlády, aby šiel príkladom a v podrobnej forme zverejnil majetkové priznanie aj za svoju manželku. Koniec koncov samotná vláda sľubuje vo svojom programovom vyhlásení zlepšenie kontroly majetkov politikov či sudcov, vrátane majetkových prírastkov ich rodinných príslušníkov, uzavrela Transparency International.